pár desať ročí dozadu, kedy bolo možné na palube lietadla nielen fajčiť, ale nosiť atomové hodiny, tak uh, Kit a Hefele urobili taký experiment, že si kúpili tri listky do lietadla, ale došli iba dvaja s atomovými hodinami. Ja, ja, by som strašne chcel vidieť výraz tej letušky, keď došli s tými hodinami a normálne akože sedeli, že jeden hodiny, druhý. A obleteli zem raz v smere rotácie, raz proti smere rotácie a potom porovnali ešte s hodinami, ktoré zostali na palube a ukázali, že tie hodiny ukazujú iný čas. Jeden z dôležitých efektov bolo, že sa pohybovali v očitým hodinám, ktoré sa nachádzajú na Zemi a naozaj namerali, že je tam rozdiel. Ono sa to typicky toto ukazuje pre subatomárne častice, ktoré majú veľmi krátku životnosť, ale keď ich urýchlite na dosť vysokú rýchlosť, tak vidíte, že taká častica, ktorá by prežila miliontinu sekundy, zrazu vydrží 10 miliontin sekundy lebo jej vnútorné hodinky týkajú pomalšie, lebo ste ju veľmi urýchlili.